Chceš sa hypotéky zbaviť čo najskôr? Tak prestaň s predčasnými splátkami a začni s týmto jednoduchým krokom. Predstav si hypotéku 150 000 eur na 30 rokov s úrokom 4% ročne. Každý rok dáš 1200 eur mimoriadnu splátku. A výsledok? Hypotéku splatíš o 6 rokov skôr a na úrokoch ušetríš približne 25 000 eur. Gratulujem. A čo ak tých 1200 eur ročne zainvestuješ? Napríklad s výnosom 8% ročne? Hypotéku takisto splatíš o 6 rokov skôr, no na účte ti ostane príjemných 40 000 eur. A ak ti ide skutočne o čo najskoršie splatenie tejto hypotéky, môžeš ju splatiť nie o 6, ale už o 9 rokov skôr a na úrokoch tak ušetríš ďalších 25 000. Investovanie ti pomôže z tvojich peňazí vyťažiť maximum. A čo ty? Budeš dávať radšej peniaze banke? Alebo si niečo zoberieš z jej ziskov? Napíš mi do komentára, či budeš radšej extra splácať, alebo začneš investovať.